Chceš klapku? Hej. Čaute, volám sa Tomáš Meliš a ukážem vám, ako vyzerá Deň kráľa ulice. K zápaseniu alebo k nejakým bojovým športom som sa dostal v nejakých 15 asi približne. Vtedy v Žiline moc toho na výber nebolo, bol tu iba nejaký kickbox a box. Tak bolo to všetko také podľa možnosti, sa boxovalo, potom sa začalo aj trošku kopať. No a akože existoval tu nejaký MMA gym, ale bolo to vo vojenských kasárňach. Tam v tej dobe, to bolo asi neviem, 20 alebo 21 rokov dozadu, tak tam trénovali väčšinou iba vojaci a nechcem povedať, že zločinci, ale proste takí tí drsnejší chlapi, že mali sme z toho ako detská rešpekt, tam ísť proste na nejaký tréning alebo tak, tak sme jednoducho trénovali iba box a kickbox, boli tam nejaké také súťaže, hej, že bol nejaký Slovak Open, hej, nejaké kickboxerské ligy a takéto veci, tak sme troška tak naberali skúsenosti s chalanmi, ale akože už odmala ma lákalo, akože taký ten, nechcem to povedať, že nejaký pouličný boj, ale proste taká tá všestrannosť, že tak. Pali Hartel prišiel za mnou a mi hovorí proste, je to na prd, musíme mať niečo svoje, hej, dáme tomu gymu proste jednoducho názov a budeme budovať niečo svoje, hej, lebo stále sme boli u niekoho, hej, že stále sme sa niekým riadili, či už časom, alebo proste financiami jedno s druhým, takže mali sme nejakú takú víziu, že vlastného gymu. Mali sme víziu 100 metrov štvorcových a jednoducho 2-3 vreca, hej, nejaká žinenka, nejaký panak na zemi, dvoje lapy. No a skončilo to tak, že Palinov otec, Palino Hartel starší, nám vybavil stretnutie s jedným žilinským podnikateľom, ktorý má akože jednoducho vo vlastníctve viacero budov. Vedeli sme, že jednoducho s tým priestorom u ňoho by nemal byť problém, že by nám vedel s tým pomôcť. Keďže mesto sa na nás vysralo, myslím si, akože na každého nejakého športovca sa vždy mesto vyserie, pokiaľ nevyhráš na olympiáde, až potom ťa začnú velebiť. Takže nám začali pomáhať takto akože nejakí podnikatelia, hlavne on nám jednoducho bývalé obchodné centrum, nejaké Tesco sa to volalo, tak sme mali s ním stretnutie, povedal nám, že sú tam nejaké skladové priestory, kde by relatívne sme mohli mať gym. Išli sme to omrknúť, ukázal nám našich vysnených 100-110 metrov štvorcových, hej, sme boli unesení, no ale potom ešte povedal, že tu je ešte jeden taký väčší priestor a jednoducho možno, že by to bolo lepšie na gym, tak sme išli pozrieť iný priestor a jednoducho zo 100 metrov sa stalo cez 400 metrov štvorcových, hej. K boxu bez rukavíc som trošku začal zhľadať, hej, a je možno, že tak 2-3 roky dozadu, keďže taký nejaký môj background bol ten postoj, hej, že sa tým boxom som začal tým boxom, potom kickboxom, tak ako to začalo ísť troška tak do popredia, hej, že človek sleduje tie sociálne siete a to zahraničie, tak ten bernáko jednoducho v tých štátoch alebo v Anglicku alebo iných štátoch, ako je Rusko a Ukrajina, jednoducho už začína naberať na obrátkach a dostáva sa to do popredia, hej, že tí diváci sú náročnejší a chcú jednoducho vidieť bitku, hej, že už to MMA, myslím si, že tie sa dostane na nejaké svoje výslenie a potom to pôjde pomaličky dole, ako to je skoro so všetkým.
tak ten box bez rukavíc je taký jednoducho taký ten... myslím si, že pre laikov to je... aká je možno nezmyselná bitka, hej, s holými pesťami, ale pre nás, fighterov, je to jednoducho taký ten gentlemanský boj, že jednoducho je to ferovka, hej, že... Není to o treštolkoch, není to o strkanici a neviem čo, ukazovanie si prostredníkov, ale je to o tom, že sa tam postavia dvaja chlapi do ringu so slami a jednoducho si to rozdajú férovo, hej, na 3 alebo na 5 kôl. No, keď som videl, že Cyril Pažitný založil novú organizáciu na Slovensku, hej, že Králi ulice, že box bez rukavíc, tak som ostal úplne v šoku, si hovorím, že konečne aj tu niekto, hej, že sa do toho pustil, že to, akože má na to gule niekto. Keďže ten trh začal byť s tým MMA taký, že MMA zápasník bol skoro každý druhý garážový zápasník a MMA, nejaké gala s MMA zápasmi začalo byť už skoro v každom kultúraku, tak prišlo niečo ako Králi ulice a box bez rukavíc. Na Králi ulice jednotke som bol ako tréner, ako coach zápasníka jedného, ktorý tam vyhral a už tam som akože s Cyrilom sme trošku debatili o tom, že do budúcna, že či by som do niečoho takého išiel. Povedal som, že jasné, že však sledujem to a bol to taký môj nejaký bod v tom živote, že áno, toto by som chcel aj vyskúšať, proste takýto druh fajtu, keďže som prešiel už skoro všetkým. No a nečakal som, že to nabere taký spád, že už na Kráľov ulice dvojke, že si to tu ťuknem a rovno o titul, pretože mal tam ísť ten dotyčný fighter z tej jednotky, ktorý akože v tej pyramide do 85 kg zvíťazil ten eliminačný boj. Ale jednoducho ten osud a všetko okolo toho, hej, nejaké tie osobné problémy toho fightera, ktorý tam jednoducho mal v tej pyramide ísť do toho boja o ten titul, skončili tak, že jednoducho on z toho zápasu odstúpil. Ja ako kvázi jeho nejaký coach alebo ako tréner, ktorý som to riešil, tak som sa snažil tomu Cyrilovi pomôcť zohnať nejakú náhradu na ten zápas, keďže nebolo to zrovna, akože by som to povedal, že v dobrom, hej, to zrušenie toho zápasu, tak som cítil troška taký pocit viny za to, že sa to zrušilo, že to ten fighter zrušil, že sa k tomu postavil tak, ako sa postavil. Keďže si myslím, že Cyril je jednoducho správny chlap a má správne názory jednoducho toho fightera, toho chlapa, tak chcel som sa k tomu postaviť aj ja tak a jednoducho sme to riešili spolu, ten problém, že nájdeme nejakú náhradu a dospel som k tomu, že jednoducho zoberiem to ja, pokiaľ to umožní zase situácia mne, keďže mám zmluvu s inou organizáciou, ale po konzultácii s mojou manažérkou a s manažmentom Octagonu, pod ktorým som akože zazmluvnený, tak mi dovolili nastúpiť na zápas. Takže príprava z MMA sa zvrtla na prípravu na box bez rukavíc, čo bolo akože... Prvé také moje dojmy boli, že idem sa byť bez rukavíc, som zvedavý, koľko prstov si zlomím, hej, že či si zlomím obi dve ruky, pretože si myslím, že tam to je viac ako skoro 100%, že si niečo zlomíš, alebo tebe niekto niečo zlomí. Ale akože pocity z toho boli hneď taký ten... mne akože... ten chutný adrenalín, že proste si poviem, ty kokos, je tu nejaký cieľ? A musím sa priznať, že po mojom poslednom zápase mal som také obdobie, že bola tam výhra, prehra a posledný zápas v MMA som mal taký, že jednoducho nedokázal som sa do toho zápasu dostať, hej, že už to MMA mi je tak strašne prirodzené, že nepociťujem tam žiadny taký ten adrenalín, taký ten oheň, že človek má, sú tam fajteri, čo majú taký trošku ten zdravý stres, hej, že je tam trošku strach, je tam trošku ten adrenalín, že sa tešíš na ten zápas. Tak tým, že ja som MMA tréner, zápasník, rozhodca, som v tom oktagone, v tej klietke skoro stále, tak už proste nepociťoval som v tom poslednom zápase ten náboj, hej, že jednoducho teraz ma ten zápas nakopne, hej, aj ten zápas tak vyzeral. Ja som tam odležal 3-5 minútové kola a nespravil som v tom zápase absolútne nič. Ako keby som proste tam prespal, hej, doslova som to tam preležal. Tak jednoducho toto bol taký náboj, že si hovorím, že uvidím, že či ma to nakopne, lebo jak
by ma to nenakoplo, tak jednoducho už mal som v pláne, že sa proste na to jednoducho vyseriem, že jednoducho už tam není ten zápal, není tam ten adrenalín, ktorý ma ženie dopredu, ten oheň. Ale chytilo to ten správny smer a aj tá príprava, aj všetko okolo toho, tie sparingy. Pripravil som sa na zápas s Gaunim, so Zdenkom z Brna, od Tomáša Hrona. Takisto tam bol Tomáš Hron, bol tam Gauny, hej, Zdenek Pernica, ktorí mi pomáhali v príprave. Zdenek sa pripravoval na svoj zápas v Anglicku, takisto bez rukavic, takže jednoducho sme šlapali v tej príprave spolu a musím sa priznať, že aj on bol dosť taký veľký podnet toho, že som do toho zápasu chcel ísť, lebo som tak trošku jemu závidel, že on má taký cieľ, lebo tiež prešiel si nejakým boxom, thai boxom, MMA a on mi tak akože vštepoval také tie jeho myšlienky, že jednoducho ten Bernacle je taká tá bitka tých gentlemanov a tých správnych fighterov, hej, že chlapi sa bijú pesťami, hej, a neválajú sa po zemi. Takže snažil som sa nasledovať tú jeho cestu a jednoducho chcel som ísť do toho zápasu, hej. Takže ma to tak hnalo, hej, fakt, že chytil som ten vietor do tých plachiet. No a dopadlo to dobre, hej. Nedopadlo to kaučkom, tak ako som si to predstavoval, lebo plán bol taký, že tie ruky mi nevydržia viac ako 2-3 kola, takže plán bol KO, druhé, tretie kolo, hej, ale Robokoky nie je žiadne orezávatko, hej, aj keď nie je to žiadne meno, hej, že proste nie je to žiadna celebrita, ale jednoducho on už zápas bez rukavic mal, takže ja som voči nemu mal obrovský rešpekt, že on už si tým prešiel, ja som nevedel, čo od toho mám očakávať, hej, predsa, dobre, bil som sa v malých rukavicech, ale stále to nie je bez rukavic, hej, stále to nie je čistý box bez rukavic. V MMA je tam nejaké pletivo, hej, je tam nejaký ring a hen tam proste bol si medzi slamou a bez rukavic. Takže ten pohyb a ten box, úplne celý ten fight musel prebiehať inač, hej, tá príprava prebiehala úplne inač. No a dopadlo to tak, ako to dopadlo. 5 kôl bitky, rozbité ruky, našťastie tvár a zuby neboli až také rozbité, boli tam nejaké tržné rány, hej, pod okom. Troška papula opuchnutá, ale dopadlo to dobre. Vyskúšal som si 5 kôl bitky a chutí mi to. Hej, fakt, že hovorím, ten adrenál a ten pocit z toho živočišného boju, jednoducho z takého toho chlapského boju, dáva mi to ten vietor do plachet znova, proste stále trénovať, hej, že už neostať iba na tej trénerskej vlne, hej, a nejakého rozhodcu, robiť si takú tú ľahšiu robotu. Ja hovorím, že je to ľahká robota byť trénera a rozhodca, hej, je tam zodpovednosť za ľudí, či už akože za fighterov, keď si rozhodca, alebo za tých svojich zverencov ako tréner, ale jednoducho stále je tam ten náboj proste zapasiť a byť sa, hej, že fakt ten box bez rukavíc, tí králi ulice mi jednoducho dali ten nový vietor, hej, že ten zápal, trénovať a proste byť sa. Ale aj ho veľa ľudí berie, si myslím, že má ako takého otecka, že každý, kto má nejaký problém, tak hneď Tomáš a Rady, ja ho tiež beriem ako takého mojho menšieho otecka, keď mám nejaké problémy aj zdravotné, aj keď sa pýtam na dietu, aj proste všetko, čo sa týka športu, smerujú na neho otázky, takže niekedy má čo robiť a beriem ho ako takého otca tohto športu, čo ma k tomu dostal, pretože so všetkými poradí, so všetkým pomôže. Aj tu v gyme si myslím, že je taký gymový otecko, že všade, kde je problém, tak Tomáš. Takže má toho veľa, má čo robiť, ale ja si myslím, že už je aj taký v tom, že sa s tým do toho stotožnil. Toto je celý objekt kaserny. Ja tu trénovali vojaci, sa pripravovali do Afgánu, zlaňovali po stenách a vzadu je hala, kde sme my trénovali. A každý deň, keď idem na tréning alebo z tréningu, tak chodím okolo, že to stále vidím. Obrovský objekt. A tam býval vždycky problém, to značilo, keď prišiel nejaký veliteľ, že troška sa mu niečo nepačilo, vieš, tak prišiel a povedal, že zákaz vstupu civilom, čo ja viem, na 3 mesiace, tak my sme 3 mesiace trénovali po fitkách, po všelijakých pivniciach a takto.
Takže to už boli také tie veci, vieš, že nás srali, ty kokoče, chcem trénovať a nemôžem, lebo v kasárniach sa stal nejaký prúser, tam niekto niečo, neviem, možno, že tam niečo zmizlo, niekto niečo ukradol, lebo tam akože veľa ľudí tam chodilo. Tak nám tam zakázali proste chodiť a sme museli trénovať po iných gymoch, alebo sme sa stretávali niekde vo fitkách. Teraz ku mne domov, do Lietavy. Ja som tam nebýval, postavil som tam barák a bývam tam nejaké 2 roky. Pôjdeme pozrieť Maroda. Už mám staršieho psa a už je alergický na všetko. A mal malú potičku s druhým psom, tak bol troška krvavý. Má ránku na krku a bol som na veteríne, lebo mi opuchol. Dostal alergiu na niečo, tak ideme ho skontrolovať, napapáme sa a pôjdeme dať nejaký ľahší tréning. Tak toto je pre mňa úplne, že tá najhoršia forma tohto športu, lebo už som si zvykla už na údery dolu, do hlavy, už na všetko, ale proste je to v rukaviciach. Nie je to, že na holé peste, toto je pre mňa už úder pod pás. A toto som už fakt nečakala, že ešte toto, už som bola pripravená na rôzne varianty, ale toto bolo pre mňa úplne, že to najhoršie. A akože fakt, že neprajem to zažiť žiadnej priateľke a viem pochopiť proste každú ženu, ktorá má nejakého športovca doma a že čo prežíva, no a toto bolo proste to. Keď som sa to dozvedela, ja som sa to vlastne dozvedela úplne tak, že nechtiac, lebo on mi nikdy nič nepovie, lebo vie, ako by som reagovala. Ja ho vo všetkom akože chcem podporiť, ale víťazí vo mne asi to ženské a že možno, že ten zdravý rozum, hej, že podporím ho vždy za každú blbosť, za každú jeho nejakú, za každý nejaký jeho výmysel, ale toto bolo pre mňa akože fakt, že a som bola šťastná, že som to nevidela. Asi tak by som to uzavrela. Tak ja som vždycky som ho mala za lepšieho postojara ako podľa mňa ako grapplera. Takže pre mňa to bolo. Nehovorím, že som išla, že som si povedala, že super, že určite proste, že vyhra, ale vždy som ho mala v tej pozícii, že OK, že podľa mňa, keď to udrží v stoji, tak pre mňa bol vždycky lepší boxer ako ten grappler. Takže u mňa to bolo, akože potešila, hlavne som sa potešila samozrejme, že bolo to rýchle, viac menej bezbolestné, nemal už žiaden šraf na hlave, nejaký taký väčší, lebo jeho hlava už vyzerá pomaly ako škrtací kalendár. Takže no, šťastná som bola proste. Vždy je to pre mňa šťastie, keď príde domov, živý, zdravý. Jasné, že ten monokel tam je, ale hlavne, že je celý. Predtým sme sa stretávali, ešte som robil som pre iný gym, tak sme sa stretávali, že naši chalani chodili s jeho chalami box a tak. A nejako toto, nejako sme
nejako sme sa skamaratili, nejako som sem prišiel a no, som tu. No a Tomáš mi dodal na starost box, lebo mi hovoril, že toto, že proste, že on nemá tak vychytané tie detaily, ako ja, lebo však nebol boxer, on robil kickbox a teraz MMA a teraz Bernako. Ale akože ruky má dobré, však to asi aj každý videl. Druhé najlepšie v gyme, po mne. Chlapi sa bijú pestiami a on to zobral doslova. Ja hovorím vždycky, že chlapi sa bijú pestiami, lebo ja nemám rád MMA, vieš, a tie válačky tam a tie natiahovačky, pridržiavačky a hen tak. Chlapi sa proste bijú pestiami, no a hen to je čistá ulica, no ferovka, to už je pre magorov. To už človek, ktorý tam ide do toho, tak už je frajer u mňa celkom. Tak super, že je to také niečo, lebo tu proste chýbala taká vec. Ja neviem, nejako extra to nesledujem alebo tak, ale čo som pochytil, čo som zachytil, tak iba dobré veci som videl. Vypadá to, že zápasy dobré, ľuďom sa to páči. Tak toto, tak chalán dajú celkom dobre zarobiť tým mladým, lebo čo oni dostanú, tí chlapci, vieš, 20 roční. Chlapcom dajú zarobiť, chlapci sa pomarujú. Vybavené. Podajú si ruky a... Čím tvrdší šport, tak tým toto väčšinou viac v pohode ľudia. Tak on to aj ten zápas potreboval, lebo teraz mal také, to MMA bolo také všelijaké. Raz hore, raz dole a potreboval si toto. Potreboval si napraviť trošku renome. A keďže box má dobrý a tiež už není najmladší a nie je najzdravší a neviem čo, tak väčšina ľudí skončí, väčšina MMA fighterov aj boxerov a tak skončí pri Bernáky alebo pri boxe. MMA-kari končia pri boxe, lebo však tam iba boxuješ. Hlava vydrží, vieš, pesti tiež celkom a čo som to chcel, nikdy ťa tam osem nehodí, nikdy tam nohy nerozkope, vieš, takže tak. Ďakujem priateľe za pozornosť, že ste strávili so mnou deň, nebolo to nič extra, ale vidíme sa v júni v Kráľovej ulici, tam to bude určite extra.